Dobrý deň, vítame vás na tlačovej besede Kresťansko-demokratického hnutia. Bude mať dve časti. Prvá bude na tému aktuálna mimoriadna schôdza a druhá bude o tom, že podávame trestné oznámenie na ministra obrany Roberta Kaliňáka za jeho vyjadrenia ohľadom bývalého štátneho tajomníka, nášho pána poslanca Petra Stachuru. Nech sa páči. Dámy a páni, dovolte mi, aby som v mene Kresťansko-demokratického hnutia zaujal pozíciu opozičnej strany KDH k aktuálnemu odvolávaniu a respektíve vyslovovaniu dôvery vláde, štvrtej vláde Roberta Fica. KDH nevysloví dôveru vláde Roberta Fica z týchto dôvodov. Symptomatické pre vládu Roberta Fica, štvrtú vládu, ktorá je jeho najslabšou vládou, je to, že považuje zákony, pravidlá, ústavu za formalitu. Takto označil aj dnešné hlasovanie o vyslovení dôvery vláde. Vážení občania, dámy a páni, hlavným znakom suverenity štátu je, že si vie chrániť svoje hranice, svoju bezpečnosť, preto KDH veľmi záleží na ochrane hraníc, na ochrane pred nelegálnou a živelnou migráciou, ale rovnako nám záleží aj na tom, aby nám nelietali nad hlavou drony, ktoré nevieme zostreliť. Toto sú všetky veľmi vážne témy. Ale podstatnou časťou suverenity štátu je aj schopnosť sa financovať, ekonomicky zvládať financovanie všetkých verejných služieb štátu. Preto je tu ústavný zákon o dlhovej brzde, ktorý prikazuje vláde, ak prekročí stanovený limit, požiadať o vyslovenie dôvery parlamentu. Nie je to formalita, pán premiér. Nie je to formalita. Je to práve preto, aby si Slovenská republika zachovala zvrchovanosť a suverenitu, vyváženosť v hospodárení, schopnosť plniť svoje záväzky, schopnosť plniť a splácať svoje dlhy. Mohol by som tu vymenovávať rad chybných rozhodnutí tejto vlády na čele s ministrom financií pánom Kamenickým, ktorý pripravil 3 konsolidačné balíky, ktoré spomalili ekonomiku, zaťažili peňaženky občanov, vyťahli z nich peniaze, ale nepomohli rastu dlhu. Nenaštartovali rast. Ale čo je paradoxnejšie a ešte horšie, a preto budeme hlasovať proti vysloveniu dôvery vláde, štvrtej vláde Roberta Fica, je, že pripravila a stále pripravuje a schvaľuje sériu zákonov, na ktoré sme upozorňovali, budeme upozorňovať, ktoré sú nášľapnými mínami a budú vybuchovať v budúcnosti. Ako príklad uvediem len liekovú politiku, ktorá prešla prvým čítaním a ide do druhého čítania. A ďalší príklad sú ďalšie automaty platové, ktoré chcú dávať do systému. My sa nebránime zvyšovaniu platov, nie. Ale pýtame sa, z čoho to budeme platiť. Pretože ak prídu úradníci od veriteľov, z Medzinárodného fondu a iných finančných inštitúcií a budú škrtať, potom Slovensko stráti suverenitu, nebudú o tom rozhodovať ani minister financií, ani premiér, ale iní úradníci od veriteľov. A to je hrubé narušenie suverenity, ktorú prirovnávame aj k ohrozeniu štátnych hraníc, migrácii či pádu dronov. Toto sú všetko rizika, o ktorých sa dnes reálne hlasuje. Nie je to formalita. Pán premiér, nie je to formalita. Apelujem na všetkých poslancov vládnej koalície. Ešte raz apelujem na všetkých poslancov vládnej koalície. Dnes pri vašom hlasovaní hlasujete o tom, či ste spokojní s tým, že vaša vládna koalícia nedokáže spravovať verejné financie, ohrozuje štátnu suverenitu a bezpečnosť a stabilitu Slovenska a privádzajú, bohužiaľ, na grécku cestu, o ktorej ešte dnes budú hovoriť ďalší rečníci. Čiže KDH dnes nebude hlasovať za vyslovenie dôvery, pretože vláda Roberta Fica nemá našu dôveru, nie preto, že sme opozičnou stranou, ale preto, že nerealizuje ani vlastný program, ktorý mala v programovom vyhlásení vlády, pracuje na polarizácii štátu, čo destabilizuje verejnosť a verejnú mienku a odrádza investorov. Teraz bude prehovoriť podpredseda strany pán Horecký. Nech sa páči. Premiér Robert Fico dnes predložil návrh na vyslovenie dôvery vláde Slovenskej republiky. Konečne. Ako sa to stalo? Neurobil to preto, že to je elementárna povinnosť ústavného činiteľa ctiť ústavné princípy Slovenskej republiky. Urobil to preto, lebo bol donútený uznesením ústavného súdu. Dozvedeli sme sa o tom včera, neskoro popoludní, dnes sa to muselo stať, kým sú tu všetci poslanci koalície.
Premiér Fico v roku 2019 chcel byť sudcom Ústavného súdu Slovenskej republiky. Čo napísal v svojom motivačnom liste? Že ako premiér, ako politik presadzuje maximálne uplatňovanie ústavných princípov. Aká je realita? Pohrda nimi, podobne ako parlamentnou demokraciou, považuje ich za formalitu, ako povedal pán podpredseda William Karas, lebo citoval Roberta Fica. V jeho 10-minútovom príhovore sme nepočuli jednu vetu, ktorou by požiadal vecne o túto dôveru a zdôvodnil to. 10 minút sa navážal do bývalých vlád a opozície, nepovedal nič, čím by si túto dôveru sa usiloval zaslúžiť. V podobnom duchu vystúpil pán minister financií Kamenický. Preto ja teraz uvediem niekoľko faktov z ich zdrojov, zo zdrojov vlády. Na Slovensku je dnes verejný dlh na úrovni 61% HDP. Predstavuje to 84 miliárd eur. Aby ste si to, vážení občania, vedeli predstaviť ešte konkrétnejšie, zaťažili vás dlhom 16 000 eur, takmer 16 000 eur na každého občana Slovenskej republiky. Do konca volebného obdobia dlh Slovenskej republiky narastie o 20 miliárd eur. Na konsolidácii táto vláda vybrala od občanov, zamestnávateľov a podnikateľov takmer 12 miliárd eur. A tieto čísla, ktoré znamenajú, že zadlžuje Slovenskú republiku rýchlejšie a vo väčších objemoch, než tomu bolo za predchádzajúcich vlád, na ktoré sa sústavne vyhovára, nás naozaj ohrozujú, že jedného dňa sa zobudia dôchodcovia, zamestnanci do stavu, keď ich platy alebo dôchodky klesnú o tretinu. Tohto sa nechceme dožiť. Preto nebudeme hlasovať za dôveru vláde Slovenskej republiky, lebo toto spôsobuje vláda Slovenskej republiky vám, nám, všetkým. Nehovoriac o tom, že táto vláda rozhodne nenastavila žiadnu brzdu nárastu dlhu. Táto vláda je brzdou ekonomiky a rozvoja Slovenskej republiky. Preto budeme hlasovať proti vysloveniu dôvery vláde Slovenskej republiky. Vláda dnes žiada o dôveru, pretože Slovenská republika má obrovský dlh, ktorý stále rastie a vláda neprináša nejaké nové riešenia, ktoré by toto zvrátili. Ja som sa dnes na výboroch pýtal, povedzte mi jeden dôvod, prečo by sme mali dať dôveru vláde. Prečo máme veriť tomu, že s tým chce niečo urobiť? Nedostal som ani jednu odpoveď na to. Preto je to dnes o dôvere. Je to o dôvere nás, volených zástupcov občanov, ale aj dôvere ľudí, aby dokázali dôverovať, že Slovensko sa môže posunúť dobrým smerom. Ľudia sa boja, dopadajú na nich zlé rozhodnutia vlády. Čo cítia ľudia v obchodoch, pri účtoch a vo firmách? Vláda zvýšila DPH, zaviedla transakčnú daň, zvýšila tlak na podnikateľov, živnostníkov aj rodiny. Ľudia platia viac pri každom nákupe a firmy trpia. Napriek tomu ten deficit dostáva vysoký a vláda neprináša nejaké riešenia. A preto chceme priblížiť to, čo by mohol znamenať taký slovenský grécky scénar. Čo sa stalo v Grécku? Nebolo to o tom, že jeden rozpočet išiel hore, ale stalo sa to, že štát dlhé roky míňal oveľa viac, než dokázal uniesť. Vlády odkladali ťažké rozhodnutia, problémy sa zakrývali, verejný dlh rástol a potom prišla kríza, keď Grécku prestali veriť tí, ktorí im požičiavali peniaze. Potom už nevedeli robiť rozumné rozhodnutia, ľuďom sa znižovali príjmy, dôchodky stratili hodnotu, nezamestnanosť vystrelila prúdko nahor, mladí ľudia odchádzali z krajiny. Čo by znamenal slovenský grécky scénar? Znamenalo by to jednoducho to, že štát by nemal peniaze, aby ľuďom pomohol. Znamenalo to, že nezamestnanosť by raketovo vystrelila možno na 100 000 nezamestnaných. Znamenalo by to, že rodiny by škrtali bežné veci, krúžky pre deti, opravy auta, zubára, dovolenku, lepšie potraviny, možno pomoc svojim rodičom. Znamenalo by to, že ľudia, najmä mladí ľudia, by častejšie odchádzali do iných krajín, odchádzali by do Slovenska preč, do Česka, do Rakúska, do Nemecka, lebo by tu nevideli istotu a svoju budúcnosť. Znamenalo by to, že dôchodca by možno dostal svoj dôchodok na čas
ale menší a nevedel by z neho zaplatiť lieky, potraviny a to, čo potrebuje na svoj bežný život. Znamenalo by to tiež to, že nemocnice, školy a sociálne služby by počuli stále tú istú vetu. Bohužiaľ, teraz na to nie sú peniaze. A znamenalo by to aj to, že každý ďalší úver štátu by bol drahší, požičiavalo by sa za drahšie peniaze. Toto nechceme, preto chceme počuť od vlády, aké opatrenia prinesie a nepočujeme nič. Ďakujem a teraz prejdeme k druhej časti, k trestnému oznámeniu na Roberta Kaliňáka. Ďakujem, dámy a páni. Táto časť tlačovej konferencie bude o Prešovskej nemocnici. My sme mali včera výbor, ktorý sa neotvoril, ale pán Kaliňák ako minister obrany prišiel, dal nám nejaké argumenty, ale ak mu tie argumenty dochádzajú, tak potom sa uchyľuje ku osobným útokom. Poprosím video. Viete, ja nemôžem za to, že to pánovi Stachurovi vychádzalo, keď si fakturoval za momky 100 000 eur, že mu to stačilo nejako poprehadzovať. Pri takej stavbe, ako je Prešovská nemocnica, tieto fígle kádra nefungujú. Problémy s matematikou sa ukázali už vtedy, keď proste pán Stachura bral dotácie na momky počas covidu a to sa dnes potvrdzuje, že tá matematika im stále nejde. Dámy a páni, minister obrany v priamom prenose vyslovene klame, zavádza verejnosť, tak ako to robí dlhodobo, ale teraz sa dopustil toho, že to použil priamo na moju osobu a hrubým spôsobom, naozaj hrubým spôsobom ma obvinil z toho, že som bral peniaze z momiek, že som si tu financoval s týmito momkami svoj život. Ja to rozhodne odmietam, nemal som žiadnu momku, ani ja, ani moji blízki príbuzní, nikto nemal žiadnu momku, ja som naopak pracoval na tom, aby sme zvládli najťažšiu krízu, ktorá táto republika vôbec mala. Ja odmietam takéto hlúpe zavádzanie a prakticky priamy útok na mňa ako osobu od ministra obrany len preto, že si konáme aj spolu s kolegom a s kolegami svoju prácu. My sme tu preto, aby sme kontrolovali, áno, aj Roberta Kaliňáka, aby sme ho kontrolovali, čo robí. A na nemocnici v Prešove si dovoluje skutočne extrémne veľa. A my nepolavíme napriek tomu, že bude robiť takéto zvrhlosti, ktoré urobil. Práve preto, že takto hrubým spôsobom zaútočil na moju osobu, podávam trestné oznámenie na pána ministra obrany, aby si nedovoloval takýmto spôsobom hrubo útočiť na mňa alebo na iných kolegov, čo vôbec nie je pravda. Vážené dámy a páni, ja nie som akcionárom v žiadnej zbrojárskej firme. Nie som akcionárom v žiadnej stavebnej firme. Nemám žiadne záujmy na tom, aby som sa nejakým spôsobom pokutne financoval. Každé 1 euro, ktoré som si zarobil tvrdou prácou v zahraničí a pre služby tejto krajiny. Zásadným spôsobom odmietam, aby ma takýto pánko, ktorý je teraz ministrom obrany, obviňoval z vecí, ktoré možno robia jeho spolustraníci. Zásadne to odmietam. A teraz poďme vlastne postupne, aby sme vyvrátili jednotlivé klamstvá pána Kaliňáka. Prvá vec, ktorú chceme ešte raz povedať, včera na výbore to jednoznačne odznelo. Pán Kaliňák priznal, že tých 210 000 m2, o ktorých tak žoviálne hovoril, tuším v Exprese, naozaj nie je 210 000 m2, ale je 155 000 m2. Toto je, vážené dámy a páni, pravda. Toto je pravda. Pán Robert Kaliňák žongluje s číslami, tak aby mu to vyšlo. Hrá 6-7. On si najprv začal robiť to, aby proste mu vyšla cena 3000 za meter štvorcový, no tak to začal skúšať s metrami štvorcovými. Chcel spoločnosť obobnúť tým, že tá nemocnica nemá 155 000 metrov štvorcových, ale ich má 210. No a samozrejme potom mu vyjde lepšia cena. Ale keď sme ho obhálili pri tomto klamstve, že to nie je pravda, tak zrazu začína cúvať a začína hovoriť, že no dobre, tak ale to tá cena bola iná. Takže to už nie je zrazu tých vyše 600 miliónov eur, ale to bude možno tá kocka z 400 miliónov eur. To chceme vidieť, lebo to je ďalšie zavádzanie verejnosti. Počítajme spoločne. Pán Kaliňák hovorí, že nám matematika nejde. No ale chcem vidieť tu jeho matematickú fenomenálnosť. 90 miliónov stáli 3 podzemné podlažia. To hovorí pán Kaliňák, to nehovoríme my. 90 miliónov, že stáli 3 podzemné podlažia. 260 miliónov dal
firmám napriamo, opakujem ešte raz, bez nejakého verejného obstarávania, napriamo svojim kamarátom. 260 miliónov. Ďalších 280 miliónov ide súťažiť vo verejnom obstarávaní. Čiže koľko máme dokopy? Máme vyše 600 miliónov eur. Z týchto 600 miliónov eur sme odrátali, prosím pekne, parkovacie domy za 25 miliónov eur. Napriek tomu nám vychádza cena za meter štvorcový 4 000 eur za meter štvorcový. Takže kde, prosím pekne, pán Kaliňák, klameme? Povedzte nám konkrétne, kde konkrétne klameme. A nehovorte tu na nezmysly o tom, že tam nie je kotolňa a inde nie je kotolňa. Vy máte jednu naozaj veľmi smutnú udalosť, že popri vašej nemocnici, tejto vojenskej, sa stavajú veľmi podobné objekty v Martine a v Banskej Bystrici. A áno, vieme to veľmi dobre porovnávať. Kotolňa je tak v Prešovskej nemocnici zakalkulovaná v cene, tak ako je v Martinskej nemocnici. Napriek tomu sa Martinská nemocnica stavia za 2600 eur za meter štvorcový a vy staviate túto Prešovskú za 4000 eur za meter štvorcový. Takže neviem, kde tu hovoríte, že klameme. Ďalšia dôležitá vec, ktorú hovoríme, sľuby o transparentnosti. Pán Kaliňák, nemocnica v Prešove je symbolom továrne na priame zákazky. My sme vás priamo obvinili a povedali sme vám, že ste zrušili verejné obstarávanie na stavebný dozor. Že ste si vybrali svojich ľudí. Vybrali ste si teraz samotnú firmu, bez toho, aby ste išli cez verejné obstarávanie. Ako môžeme takýmto spôsobom fungovať? Tak potom stavajme tak všetko, aby to išlo rýchlo. Toto nie sú spôsoby, ktoré môžeme akceptovať v demokratickej krajine. No a posledné klamstvo, ktoré pán Kaliňák stále šíri, je, že KDH nejde o to, aby sme postavili Prešovskú nemocnicu. To je absolútna lož. Od začiatku sme upozorňovali na to, že KDH je za dostavbu Prešovskej nemocnice, ale aby to bolo urobené hospodárne, pod verejnou kontrolou, kvalitne. My sme boli prví, ktorí informovali verejnosť o tom, že táto stavba sa zastavila. My sme boli prví, ktorí priniesli fotky o nekvalite betónu. Lebo o tom by sa možno ani verejnosť nedozvedela, keby sme na toto nepoukazovali. My sme hovorili o tom, že nesedia veci so stavebným dozorom a my sme vás usvedčili, že klamete aj s metrami štvorcovými tejto nemocnice. Takže nám tu nehovorte, že my tu zavádzame, nevieme matematiku a sme amatéri. Toto jednoducho nie je pravda. Odovzdávam slovo kolegovi Majerskému. Pán minister Kaliňák sa rozhodol, že pôjde osobnými útokmi. Pán minister Kaliňák, vy ste zradili ľudí na východnom Slovensku. A zradili ste ich z jednoduchého dôvodu, že za 16 rokov vlády Smeru ste mali východné Slovensko za nič a nič ste tam nepostavili. A vytvorili ste obraz, že do roku 2027 im postavíte nemocnicu. Ľudia sa na to tešia, lebo chodia do rozpadnutých nemocníc. Ale vy veľmi dobre viete, že v roku 2027 Prešovská nemocnica nebude postavená. Vy ste vytvorili obraz, ktorý nie je reálny a dnes sa vám to rozpadá priamo pod očami. Prešovská nemocnica sa nestavia, ako ste včera povedali, ale búrate na nej stĺpy. To ste nám včera povedali na výbore. Povedali ste, že tie veci, ktoré sme ukázali v verejnosti, sú pravdivé. Že tie fotky sú reálne. Tak tá firma stavala, ktorú ste vy vybrali. Ani jednu z argumentácií, ktorú hovoríme už 2 mesiace na tlačovkách, ste nám na výbore nevyvrátili. A nevyvrátili ste ich ani verejnosti. To, čo ste spravili včera kolegovi Stachurovi, je cez čiaru. S tým nech sa vysporiada polícia. Vy ste verejný činiteľ a máte sa zodpovedať ľuďom v tejto krajine. Lebo tú nemocnicu, ešte raz opakujem, neplatí Smer zo svojich peňazí. Ale platia ich ľudia, ktorí ťažko pracujú na Slovensku. Takže vás poprosím, na tie otázky, ktoré sme vám aj teraz verne povedali, nám zodpovedzte a jasne nám vysvetlíte, ako ste to mysleli. Lebo veľmi dobre viete, že sa nemýlime a máme veľmi presné dáta. Pán minister, vy ste zradili vašich voličov na východnom Slovensku. Lebo nemocnica v Prešove v roku 2027 nebude. Ďakujem veľmi pekne.
Dámy a páni, len na záver ešte raz zhrnutie. Aj toto je dôvod, prečo nedáme dôveru vláde Roberta Fica, pretože videli ste ukážkový príklad, akou ľahkosťou vie minister vlády zaútočiť osobne, uviesť klamstvo, ktoré sa potom ťažko zmýva a berie späť. Takýmto spôsobom, či už správy štátu, ale aj komunikácie, neodstránime ani polarizáciu, ani neposunieme štát dopredu, ani nezískame väčšiu dôveru investorov. Potrebujeme veci upokojiť, vrátiť na zem a riadiť štát kompetentne. A toto je KDH, toto je náš program pre Slovensko, to je to, čo my ponúkame. Ponúkame kompetentnosť, racionalitu a rešpektovanie zákonov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme, teraz je priestor na vaše otázky. Ak žiadne nie sú, tak ďakujeme za účasť.